Ahoj, si začiatočník a rozhoduje sa, akú kuklu si vybrať. Používame viac menej dva tieto typy. Je to Mostiacka V1000 a Archon, najnovší model od spoločnosti Solid. Ak náhodou by si chcel investovať viacej peňazí, tak by som odporúčal takúto kuklu, ktorá má už samotné odsávanie na sebe. Ak máme už úplne špinavú príľbu, tak jednoduchý spôsob. Sprej, v handričku, máme špinavé tieto potítka, tak môžeme si vymeniť aj tie. Každá jedna má takisto svoju baterku, ako vymeniť samotné sklíčko na príľbe. Keď mám kuklu špinavú, jednoducho si ju iba nastriekam. Pre viac tipov a trikov nás nezabudni sledovať a vidíme sa v ďalšom dieli.